Tatko a Marinka, príbeh taký. Teba tam bola blážená Marienka a Janičko. Išli vybaviť sa tmavým, strašne tmavým údolím. A išli rovno do tmavej uličky. No malá ulička tam bola a oni že, jaj, domček tam je, tak pozrieme sa tam. A tam otvorili dvere a čo tam, pičotali on. Tam sedel aj babkou Stefkou. A viete, čo urobili? Tam pekli chlebík, fajne chumkavý. Mňam chlebík. Mňam. No a potom, hovor. Potom išli ďalej, chasali. No máte ešte, chasali. A hodili tyku. Janko, na Marienku chodil tyku. A Marienka sa z toho potykovala tiež. Všetko bolo otykované, všetko, a to už iná rozprávka, ideme ďalej. OK, ideme ďalej. A potom ďalej išli a viete, čo videli? Videli ďalší pevníkový chalúbček s peknými pevníkami, fajnými opečenými. Tak by si pochutnali. Začali kúsať do toho a stríku jaga tu pivovali. Otvorila dvere, čo tu robíte, teď si malé smarkaté. A oni mi povedali, zabludili sme ty stríka jagatá. Ale dáš späť chlebík? Ona povedala, áno, tetičky moje. Poďať vnúka, rýchlo, dávaj, mám čam s rumom. OK, mačaj s rumom máme vadi. A teraz nám ukáž, jak sa robia chlebíčky. A prišli tam a išla sadla im na toto na lopátu, oni bum do peca, ona horela. A potom po chvíľke, po 5 minútach ju vyťahli a u nás hore tá bola normálne chrumkavá, pečená, mňam. A pochutnali si na nej fajne. No ale ešte nechali kúsok nej, aby po hrebe mohli urobiť. No a tak, jak sa vracali naspäť, išli, Šaško, chcete píťatá, Jana zase chcete, babku Stefku. A potom ešte Eurika svojci a zavolali ho tiež na povrch, nech nám zaspieva. A on spieval, chasal a tiež hodil tyku. A potom sme ich pochvali a boli sme šťastní. A to je príbeh Marienky. OK. Goodbye, my lover.